Slovenským už? Nie. Á, pozor! Skús Maďarsko. Maďarsko, Polsko. No dobre, ale tak mi povedzte troch polských a troch maďarských hercov. Ja ti poviem polských troch. Jerzy Všegodliavský. Ale presne. Či sa vozil na vetrieske, sa ospýtaj. Či má slúchadlá? Mal slúchadlá niekedy na uši? Mal, to na uši. Mal slúchadlá na uši. A mal jednu z mála replík, že rohlík. Inkognito. Vo štvrtok o 20.35 na Jojke.